Tak to vidíte. Takýto byt niektorí makléri nazývajú, že čiastočná rekonštrukcia. Prebehla pred 20 rokmi, zažltnuté okná, krivé podlahy, omietky, ktoré už nedržia, zánovná kuchynská linka, murované jadro. Všetko treba vymeniť. Má to už svoj čas odžitý a my tento byt urobíme v novom šate. Pre niekoho z vás. Je to 58 štvorákový byt na Furčí a o chvíľu bude v ponuke. Pár týždňov nám dajte a ja vám zatiaľ ukážem celý postup, ako budeme prebiehať tieto naše práce.